Dobrý strelec. Jeden otec mal 3 synov. 2 starší si neprestane iba šable brúsili, že by sa nimi vysekali trebárs aj z pekla. A ten tretí jednostaj iba kuše robil a strieľal, aby vraj trebárs aj čerta zostrelil. A raz sa tomu najmladšiemu prisnilo, že spal pod holým nebom a že prišiel k nemu akýsi starý človek. Zobudil ho a dal mu do ruky písmo. Tu máš, povedal mu starký. Toto písmo ti dosvedčí, že z teba dačo bude. Len ak sa nebudeš vo svete ničoho a nikoho báť, iba Pána Boha. Sen sa stratil, ale Šuhaj ráno zvedel, čo to bol za sen, lebo si našiel v ruke akýsi list. Postavil sa pred otca a prosil ho, aby ho pustil do sveta. Keď to počuli bratia, chceli ísť aj oni so svojimi šabľami, veď vraj nie sú horší než brat s kušou. Otec nechcel pustiť od seba ani jedného, ale keď synovia nechceli ustúpiť, na ostatok povedal. Nuž, urobte, ako chcete, deti moje. Tak tí 2 starší zobrali svoje paloše, tretí brat kušu, otec ich požehnal na cestu a maca v slzách za najmladším divže neutopila. Ľúto bolo aj bratom za domom, za otcom a mamkou, ale keď zašli za vršok, hneď si veselšie poskočili a pustili sa cestou ďalej. Prišli k jednému hostincu. Bol to hostinec kráľovský a hostinský mal taký rozkaz od kráľa, aby každému pocestnému zadarmo dával jesť aj piť. Vošli dnu aj oni a poriadne sa občerstvili. Tým rezkyšie potom vykročili ďalej. Išli, až sa raz dostali do veľkých a hustých bučín, kde ani vtáčika, letáčika nebolo vidieť preletieť. Už sa blížil večer, ale bučinám nebolo konca, iba čo hora bola ešte hustejšia. Nezostalo im nič, len sa prihotoviť na noc tak, ako treba v takých hlbokých horách. Nachystali si dosť dreva na celú noc, ba ešte aj navyše, a dohodli sa, že kto bude strážiť, nesmie v noci na tých druhých zavolať, nech by sa čo s ním dialo. Ani ráno nesmie bratom čo len slovka o tom povedať, lebo že príde o hlavu. A komu by oheň zhasol, to, že voľky nevoľky musia rozsekať na kusy. Nazháňali dreva, nakládli, podpálili a plamením blčal až hore do neba. 2 mladší si ľahli spať a aj zaspali. Najstarší si sadol k ohňu a vedľa seba položil meč. Pod chvíľou na oheň priložil, pod chvíľou podrimkával, ale občas list v hore zašuchotal, občas sova zahúkala, no už spať mu nedalo. Zrazu začul, že sa hora láme. Obzrel sa a videl, že to trojhlavý drak horu drúzga, odfúkuje a valí sa na neho. Preľakol sa a len že nezobudil bratov. Ale, pomyslel si, budem kričať, prídem o hlavu. Dám sa mu pridláviť, skopem to aj s nimi. Ej, toho Boh dá nebude. Keď mu drak už za ušami syčal a oheň sypal, Šuhaj smelo schýtil paloš a šuch, drakovi padla hlava a šuch, padla druhá a šuch, odtiaľ aj tretiu hlavu. Ešte schytil drakovo telo a odvliekol do húštín. Z hlav jazyky povyťahoval a ukryl do kapsy. Pribehol k ohňu a ten už takmer doháral. Na nebi sa už začalo brieždiť, no už rýchlo rozdúchal oheň a zobudil svojich bratov. Pobrali sa ďalej a neriekli ani slova, ani ako ste spali, ani ako sa ti vodilo, lebo taká bola dohoda. Išli ďalej, ale okolo nich stále iba bučiny. Večer ich zastihol v ešte väčších horách. Obnovili medzi sebou včerajšiu dohodu a keď už vatra blčala do neba, 2 ľahli spať. Stredný si sadol k ohňu na stráž a meč položil vedľa seba. Keď bolo treba, priložil. Občas mu na oči sa dali driemoty, ale sem tam list zašuchotal, pod chvíľou Ísova zahúkala a spať mu nedalo. Zrazu začul, že sa hora láme. Obzrel sa a videl, že to 6hlavý drak horu drúzga, odfúkuje a valí sa rovno na neho. Vyľakal sa a len že nezavolal na bratov. Ale, pomyslel si, budem kričať,
prídem o hlavu. Dám sa mu pridláviť, skapem tu aj s nimi. Ej, toho Bohdá nebude. Len čo drak začal syčať a oheň sypať, šuhaj smelo skytil Paloš a šuch. Odfrkli drakovi odrazu 2 hlavy. A ešte raz šuch, odpadli mu ďalšie 2. A tretí raz šuch, odleteli od trupu aj tie 2 hlavy posledné. Schytil drakovo telo a odvliekol do húštín. Z hlav jazyky povyťahoval a ukryl do kapsy. Z ohňa už ledva iskierka zostala a už sa aj brieždilo na deň. Rýchlo rozdúchal oheň a zobudil bratov. Pobrali sa, ale neriekli ani slova, akú mal kto noc. Išli, ale husté bučiny sa nekončili. Večer ich zastihol v horách ešte 3-krát začarovanejších, kde už ani neba nevideli nad hlavou. Svoju dohodu ešte tvrdšie potvrdili a rozložili vatru. Keď už plameň blčal až do neba, 2 starší si ľahli spať a najmladší strážil. Kušu položil vedľa seba. Tu i tam prikladal na oheň, občas obchádzali driemoty, ale čo chvíľa hora zašokotala, pod chvíľou aj sova zahúkala a spať mu nedalo. Zrazu sa začala lámať hora. Pozrel a zbadal, že sa to rúti na neho drak s 12 hlavami. Nečakal veru, kým sa drak dorútil, ale schytil kušu a prásk, šíp za šípom, kým drakovi všetky hlavy neodstrieľal. Telo odvliekol do húštín, jazyky povyťahoval a ukryl do kapsy. Keď sa však vrátil k vatre, z ohňa ani iskierka. Poprehrňal všetok popol, ale už aj ten ochladol. Myslel si veru, že ho bratia rozsekajú na kusy, keď sa prebudia. Ale vraj, kým spia, bolo by predsa treba dať čo robiť. Vydriapal sa teda na ten najvyšší strom, až na samý vrcholec a rozliedol sa na všetky strany, či by v tých šírých, hlbokých horách nikde nebolo ohňa. Zvôkol nič, iba na jednej strane sa čosi zaligotalo, ale aj to bolo veľmi ďaleko. Nož kde je? Tam je, pomyslel si. Život mi visí na vlásku. Musím to svetlo vyhľadať a doniesť ohňa. Zošmíkal sa zo stromu a pustil sa v tú stranu, kde, ako si myslel, svetlo prebleskovalo. Cestou stretol noc. Čo si za stvoru? Spýtal sa jej. Ja som noc, odpovedala mu. A či ešte dlho budeš trvať? Len krátko, už by malo svitať. Už by mi nič iné nechýbalo, veď mne by sa tým činom zmrklo na večnosť. Poď so mnou. Zahrmel na ňu. Ale noc začala utekať. On, nelenivý, schytil z pleca kušu a postrelil jej nohu. Noc už potom ledva krivkala a vliekla sa za ním ako tieň. O chvíľku noc začala jajkať. Jaj. Čože sa ti stalo? Pýtal sa jej. Jaj. Noc mu na to. Tamto sa blíži deň, zaženie ma. Naozaj, pomedzi stromy sa voľačo belelo. Šuhaj, strelec, schytil kušu a strelil. Dobre mieril, lebo postrelil nohu aj dňu. A aj deň hneď zastal. A strelec k nemu. Daj Bože, dobrý večer. A deň spustil. Čo sa ti sníva? Či vari nevidíš, že je už deň? Bol by veru, keby si nebol v mojej moci. Ešte teraz obaja zostanete so mnou. Noc pripútal o vysoký strom z jednej strany a deň z druhej, aby tam zostali, kým on neurobí, čo mu treba. Pustil sa teda nocou, lebo sa mu zdalo, že nedaleko by malo byť miesto, kde sa mu to svetielko zablišťalo. A pozrite, že horí tam vatra veľká a okolo nej 12 obry. Už sú po večeri a ten 12 práve pohár dopíja. Ej, a mne nič nezvýši? Pomyslel si strelec a už natiahol kušu. Odstrelil obrový pohár od úst, bá ešte aj kúštik z nosa. Obry hneď poskákali na rovné nohy. Kto to? Čo to? Lebo v tých horách sa okrem nich žiaden človek nikdy ani neobjavil. Hneď sa ho dali hľadať. Ale on sa postavil rovno pred ich vatru. Tu som, povedal obrom. Keď ma chcete mať. A či ty si strelec, čo ten pohár odstrelil? A ktože by druhý?
tu mám kušu. No, keď si to ty, nič ti neurobíme, lebo tu len na takého čakáme, ako si ty. Zasvetili ho do svojho tajomstva a rozpovedali mu všetko, prečo, na čo a čo tam robia. Nedaleko stál jeden zakliatý zámok, v ktorom bolo zlata ako blata. A práve k tomuto bohatstvu sa chceli obry dostať, ale nemohli. Nebolo im to súdené, lebo v zámku mali jedno čierne psíča, čo neprestajne behalo a behalo po múroch. Ten psíček každého začul už zďaleka a tak sa rozbrechal, že hneď všetkých v zámku pobudil. To však nebolo najhoršie. Obryby hádam všetkých, čo v zámku bývali, boli premohli. Lež do zámku nebolo dvier, nebolo brány, okrem jedného oblôčika, ktorým zámocky vyhadzovali von smeti. A tadiaľ by sa obry mohli len po jednom dostať dnu. A tak sa teraz začali radiť so Šuhajom strelcom. Najprv ty, prikazovali mu. zostrelíš toho psíka, potom ťa dvihneme do toho oblôčika. Si chlapík tenký, ľahko sa pretiahneš. V zámku bude všetko spať, keď psík nezabreše. Všetko poprezeráš, vrátiš sa, porozprávaš nám čo a ako a povťahuješ nás oblôčikom dovnútra. Aj sa pobrali k zámku. Šuhaj, dobrý strelec, trafil čierne psíča práve keď sa chystalo rozbrechať. 12. obor mládenca ako hrušku vydvihol až k oblôčiku. Veru, ľahko sa mu podarilo dostať sa dnu, preto bol Šuhaj svižný a tenký. Začal sa potom v zaklietom zámku prechádzať a obzerať sa. Zlata tam naozaj bolo ako blata, ale on sa ho ani nedotkol. Chcel iba zvedieť, či je v tom zámku nejaká živá duša, ktorú by bolo treba odobrou oslobodiť. Ani veru nemusel dlho chodiť. Prišiel do jednej izby, tam spalo 6 služobných. Prešiel potichu do druhej izby, tam spalo tiež toľko komorných, v takom hlbokom spánku, ako by boli zarezaní. Vstúpil teda aj do tretej izby, bola to krásna palota. Uprostred stál zlatý stôl a na ňom pohár vína. Oproti stola zlatá posteľ a nad posteľou na stene visel zlatý meč. V posteli ale spala utešená panička. Hneď mu padlo oko na meč a chcelo zo steny sňať, ale mečom nevládal ani pohnúť. A či som? Povedal si. Tak zoslabol, že už ani meč neodvihnem? Probuje ešte raz, ale nič. Nuž, veď je tu pohár vína, potužím sa. Keď vypil víno z pohára, ako by mu bol za 100 chlapov sily nalial. Prišiel k stene a meč už teraz zobral ako pierce i opásal si ho. Teraz sa už môžem pustiť do roboty, povedal si. Ako tížko prišiel, tak sa zase tížko vykradol von k obloku, kde na ňo čakali obry. No čo je? Ako je? Vypytovali sa ho. Všetko je v poriadku, odpovedal. Zlatá ako blata a všetci spia, ako by boli zarezaní. Len poďte a berte. A obry sa začali oblokom po jednom ťahať dnu do zámku. Ale každému, len čo strčil nos cez oblok, Šuhaj oťal hlavu tým ťažkým mečom a telo vtiahol dnu. Teraz už vládal, keď mu z toho vína pribudlo sily za 100 chlapov. Keď padla hlava toho posledného obra, v celom zámku akoby 1000 ľudí ožilo. Začal sa zhon a veľký krik, že kto tam bol, kto víno vypil, to zlatý meč odniesol. Šuhaj viac nečakal. Vedel, že sa musí poponáhľať, aby krkom nezaplatil na dohodu s bratmi. Vyskočil cez oblok a ponáhľal sa tam, kde už mal dávno byť. Keď prišiel k tej vatre, čo si obry kládli, iba schytil kúsok ohňa a už bežal ďalej. Prišiel na miesto, kde spolu zviazal noc so dňom. Tí sa do mládenca zle nedobre pustili, že kde mešká toľké prenáramné časy. Vraj či nevie, že by celý svet naopak šiel, ak by to tak malo trvať na veky. No, nehundrite mi tu poza uši, upokojoval ich Šuhaj. Veď ja dám všetko do poriadku. Rozviazal ich, noc postrčil na tú stranu, kadiaľ sám mal ísť a deň na opačnú. Tak choďte, aby ste sa už nikdy viac do vedna nezišli. Pohrozil im a poponáhľal sa za nocou k svojej vatre.
Keď k vatre dobehol, už sa brieždilo. Bratia ešte spali. Mal teda dosť času oheň založiť, vatru rozhorieť, že blčala až do neba. Potom bratov pozobúdzal. Keď povstávali, povedali: Ej, bratku, to veru bola ukrutne dlhá noc. A on im na to: Mne ešte dlhšia než vám. Viac si nepovedali ani slovka, aby neporušili dohodu, hoci aj starší bratia šípili, že sa už voľačo veľké muselo stať, keď sa najmladšiemu pri boku blízkal zlatý meč. Potom sa už voľako vymotkali z tých hôr, išli a pekne rúče sa dostali tam, odkiaľ prišli. Najmladší to hneď spozoroval, ale nepovedal nič. Starší by sa už aj tak boli radi dostali najkračou cestou domov, lebo si mysleli, že keď majú jazyky s drakou v kapsách, že sa už majú čím preukázať. Bola to teda radosť nad radosti, keď zistili, kde sú, a keď zase došli k tomu hostincu, kde sa na začiatku svojej cesty zastavili. Pôjdeme aj teraz dnu? Spýtujú sa tí starší. A prečo by sme nešli? Povie najmladší. Veď je to hostinec pre pocestných a viete, že tu pán kráľ zadarmo dáva. Vošli teda dnu a hostinských ešte len teraz prívetivo uvítal, že mu budú rozprávať, kde a ako chodili. Pred najmladším sňal čiapku a usadil ho na najčestnejšie miesto, keď zbadal, že sa mu zlatý meč pri boku blízka. Svojmu sluhovi však čosi pošuškal do ucha a vypravil ho preč. Bratia to ani nezbadali. A potom hosti už len častoval jedlami a nápojmi samými vyberanými. Pri dobrom vínku sa naši šuhajci rozveselili. Najprv sa rozviazal jazyk najstaršiemu. Veď ja som, začal sa chváliť. Mne chodil len tak nič po svete. Keď som ja vartoval, viete, v tú prvú noc tam v tých čudesných bučinách, prišiel na mňa drak s 3 hlavami. Čo myslíte, čo som urobil? Ani som nemokol, ako sme sa dohodli. Len som pochytil svoj paloš a zrúbal som ho. Telo som spratal do húšťavy. Keď neveríte, tu sú 3 dračie jazyky z jeho hlav. A vyložil z kapsy 3 dračie jazyky. 3 jazyky? Ozval sa prostredný. To je nič, ja mám takých 6. A aj on vyložil svojich 6 jazykov. Keďže ste sa už vyzradili, povedal napokon najmladší. Nech sa teda zruší aj tá dohoda, ktorú ste si iba aj tak len vy sami vymysleli a sami si ju aj porušili. A ja vám teda už poviem i to zlé, i to dobré, čo som zažil. Pozrite, tu je 12 dračích jazykov. A porozkladal im ich po celom stole. A to zlatý meč. Vyťahol ho a švihol, len sa tak vzduchu roztvenžal a meč sa zaligotal na 4 strany sveta. A ako si k tomu meču prišiel? Začali sa vypytovať bratia. Nuž, s drakom sa im nevodilo tak ako vám, ale o meči vám musím trocha viac povedať. A porozpovedal im všetko, o svojej i o ich dlhej noci, i o tom, čo sa počas nej prihodilo. Nestačilo to ani dobre dokončiť. Pred hostinec prihrmali zlaté kráľovské koče. V tom prvom sa priviezol sám kráľ s peknou paničkou a za nimi kráľovské dvoranstvo. Čo sa deje? Čo sa stalo? Vypytovali sa všetci. Iba hostinský mlčal, lebo ten mal príkaz poslať ku kráľovi pocestného, ktorý by došiel do hostinca so zlatým mečom. A tak aj urobil, keď došli bratia a sluhu do zámku vypravil. Najmladší brat len raz okom hodil po paničke, hneď poznal, že je to tá, čo pod tým zlatým mečom spala. Ale aj jeho trocha prekvapilo, kde sa vzala práve tu a teraz aj s kráľom. Kráľ však vošiel do hostinca a hneď na najmladšieho s otázkou. Či si to ty? Spýtal sa. Ten šuhaj, čo si aj pred chvíľou zlatým mečom blízka? Povedz, veď sme to videli až do zámku. Najjasnejší pán kráľ, ja som ten a zlatý meč je tu, povedal šuhaj smelo. Ale ako si k tomu meču prišiel? Opýtuje sa ďalej kráľ. Tak a tak. Šuhaj rozpodal všetko ešte raz. To sa dovolá zrovnáva s tým,
Ako to malo byť? A ako to bolo? Hovoril kráľ. Ešte iba jedno. Či si ty ten spravodlivý a či si meč len tak od akoho nedostal. To sa hneď preukáže. Lebo ten, kto tento meč dostal a do toho zámku vošiel, musí byť veľmi dobrý strelec, keď psíka v nočnej hodine z múru zostrelil. Poď teda, dokáž to. Ak zostrelíš tamto z toho vrchu môjho zámku zlatú makovicu, ty si ten spravodlivý. Vyšli teda pred hostinec a dívali sa. Šuhaj, dobrý strelec, a aj teraz iba čo vzal kušu a šíp, namieril, už zlatá makovica z vrcholca zámku sprnkla dolu. Kráľ hneď zobral ho za ruku a vyhlásil ho za osloboditeľa svojej jedinej céry a za svojho syna. Požehnal si ich ako svoje deti a dal im hneď aj pol kráľovstva. K tomu pridal aj ten dovtedy zakliaty, ale teraz už odkliatý zámok. Po jeho smrti pripadlo dobrému strelcovi kráľovstvo celé. A on ho vedel aj brániť, keď mal svoju kušu a víťazný zlatý meč. Popri ňom bolo dobre aj jeho rodičom, aj bratom, aj všetkým statočným ľuďom. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.